ČSAD Košice závod 04. Škála činností, ktoré zabezpečuje, siaha od rozvozu potravín v krajskom meste cez zbernú službu až po medzinárodnú kamionovú dopravu. Tieto vozidlá, ktoré sú za mnou a celkom ich je 50, neobhospodaruje od začiatku roka závod, ale sú bezprostredne pridelené chozraštotnému stredisku zberná služba. Dokážete teraz optimálnejšie využiť vozový park? Áno, vozový park dokážeme využiť, o čom svedčia výsledky za prvé 2 mesiace tohto roku, kedy sme zvýšili hmotnosť podaných zásielok, skratili sa dodacie lehoty. Za 2,5 mesiaca sa vraj nestalo, aby bolo čo len jedno vozidlo a čo len jeden deň nevyužité. V minulosti to možné bolo. Napríklad, keď vodič čerpal dovolenku. Teraz si v zbernej službe všetko organizujú sami. Poznajú úlohy i balík peňazí, s ktorými ich majú zabezpečiť. Je vecou vedúceho a celého kolektívu, ako to dokážu. No a nie je pre vás trochu nevýhodou, alebo dokonca rizikom to, že už teraz nezodpovedáte len za výkony, ale aj za náklady, za celkovú hospodárnosť dopravného procesu? Určité riziko samozrejme tu je. Z toho dôvodu budeme nútení sa zaoberať bližšie výsledkami, ktoré sme dosiahli za prvý mesiac, keď teda zisk sme nesplnili. Zmeny, ktoré sa od začiatku roka udiali vo vnútropodnikovej organizácii ČSAD Košice, pocítilo stredisko zbernej služby doslova drasticky. Po mnohých rokoch sa prvý raz stalo, že stredisko nedosiahlo zisk a ľudia nebrali prémie. Menia sa však vzťahy aj na úrovni závodu a podniku. No, pokiaľ ide o moju hmotnú zainteresovanosť, myslím si, že pre toto obdobie prestavby by mal postačovať rozhodujúci ukazovateľ, a to je hospodársky výsledok, prípadne plnenie spoločenskej objednávky. Zjednodušene povedané, v ČSAD Košice vznikla situácia, keď sa každý kolektív a jednotlivec snažia, aby mu po odpočítaní nákladov od výkonov zostalo čo najviac. Už netreba administratívne opatrenia smerujúce k úsporám nafty, lepšiemu hospodáreniu s pneumatikami, na podnikovom riaditeľstve už nie sú bitky o letenky, netreba toľko papierov, ceruziek, dokonca ani ľudí. Napríklad technickému námestníkovi nikto nebráni, aby prijal na svoj úsek ďalších 5 ľudí. Lenže nedostane pre nich ani korunu navyše. Realita je opačná. Počet pracovníkov podnikového riaditeľstva sa znížil oproti vlaňajšku o 10%. Zrušili tu tzv. Systemizáciu i mzdový strop. O všetko sa stará ekonomický tlak na maximálnu hospodárnosť. Ten tlak je vidieť hlavne od tých vedúcich chozraštotných stredísk, ktorí dnes sa už zaujímajú o to, že ako hospodárne, teda s akým výsledkom je stredisko tú činnosť zabezpečovalo. Dôvod, prečo v ČSAD začali práve od vedúcich pracovníkov, vedúcich technicko-hospodárskych pracovníkov, je jednoduchý. Akí sú riadiaci pracovníci, samozrejme, taká je celková činnosť, taká je práca, taká je úroveň všetkých nimi riadených pracovníkov. U THP pracovníkov môžem ovplyvniť a dosť značnej miere ich pohnutkovú znožku, a to od čiastky 0 prakticky až o 150% môžem zvýšiť túto čiastku. Postupne dostanú vedúci stredisk právomoci vedúceho organizácie. Budú môcť plánovať použitie finančných prostriedkov, rozdeľovať ich, prijímať i uvoľňovať pracovníkov. Jediným kritériom ich hodnotenia bude, či zabezpečujú prosperovanie kolektívu, ktorý riadia. Ak nie, po pol roku ich čaká dôrazné upozornenie, po ďalších 6 mesiacoch odvolanie z funkcie. Okrem toho, ak nezarobí robotník, nezarobí ani jeho vedúci. Tlak na vysokú hospodárnosť, dosahovanie zisku bude rovnaký na vodiča ako na námestníka riaditeľa. Takovouto názornou techniku by chtěl mít asi každý učitel na střední škole strojního a elektrotechnického zaměření. Na průmyslovce v Chomutově nezůstali jen u obdivných pohledů do katalogu. 5členný tým profesorů a mistrů dílen věnoval 1800 hodin svého volného času tomu, aby do výuky mohl zařadit původní, pružně programovatelný robot. Zřejmě první školní robot naší konstrukce je výhradně z domácích součástek a podstatně vyšší třídy, než jaký pro tyto účely nabízejí zahraniční výrobci. Jisté přitom je, že takovouto školní pomůcku by uvítali na všech středních školách technického zaměření. A těch je několik v každém okrese naší republiky. V těchto dnech se hodně hovoří o nutnosti změn a zkvalitnění naší školské soustavy. Tenhle robot z Chomutova je příkladem, jak toho dosáhnout rychle a bez jediné koruny státních dotací. Dá se to říct tedy tak, že byste prostřednictvím svého robota chtěli pro školu vydělávat? No, přiznám se, že bych velice rád, kdyby to umožňovaly příslušné předpisy. Já nějak zavedl tu výrobu třeba přímo na škole. Ale obávám se, že to není docela dobře možné a
Rozhodně si myslím, že by to byl velice atraktivní a perspektivní výrobní program pro některé výrobní družstvo nebo menší závod.